Zničte kryptony. John Bevere. Znič to, čo ti kradne silu. Prvá časť. Moc jedného. Kapitola 7. Moc jedného. Ježiš mal poslednú možnosť modliť sa za svoj tým a za nás pred tým, ako bol ukrižovaný. Svoju modlitbu začína slovami. Neprosím však len za nich, ale aj za tých, ktorí skrze ich slovo uveria vo mňa. Evangelium podľa 17.20 Niet pochyb o tom, že vo svojej modlitbe zahrnul aj teba a mňa. Aj my sme ho spoznali skrze ich slovo, či už sme ho čítali priamo my, alebo nám o tom niekto iný povedal. Ježiš je synom človeka, preto má autoritu prosiť o to, aby sa vôľa Otcova diala ako v nebi, tak aj na zemi. Počúvaj, čo sa modlil. Aby všetci boli jedno, ako ty, Otče, si vo mne a ja v tebe, aby aj oni boli v nás, aby svet veril, že si ma ty poslal. A slávu, ktorú si dal mne, dal som ja im, aby boli jedno, ako my sme jedno. Evangelium podľa Jána 17.21 a 22. Modlil sa, aby sme boli jedno, aby svet uveril, že Ježiš Kristus je spasiteľom celého ľudstva. Čo bude niesť túto sveta? do sveta? Odpoveď je nič iné ako jeho sláva. Toto je kľúčom pre našu misiu. Boh vyhradil svoju slávu, svoju veľkoleposť pre tých, ktorí sú jeho. Kľúčom však je, aby sme boli jedno v ňom, ako on je jedno s otcom. Ako bol on jedno s otcom? Opakovane hovorí vyhlásenie ako nehľadám svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Evangelium podľa Jana 5.30b na inom mieste hovorí, veď som nezostúpil z neba, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Evangelium podľa Jána 6.38 Tiež hovorí, ja prichádzam, aby som plnil tvoju vôľu, Bože. List Hebrejom 10.7 Ježiš bol jedno s otcom, pretože hľadal a robil to, čo otec žiadal, dokonca aj keď to nebolo populárne alebo príjemné. To isté možno povedať aj o prvých učeníkoch. V deň, keď Boh cez nich zjavil svetu svoju veľkoleposť, boli zjednotení. Bolo to 120 nasledovníkov, nie desiatky tisícov zástupov, ktoré počúvali Ježiša počas jeho trojročnej služby. Nebolo to ani tých 380 ľudí, ktorí ho videli v zmrtvých vstalom tele, no brali jeho slova len ako návrh. Boli to tí, ktorí boli zjednotení vo viere. Pavol nás všetkých prosí. Usilujte sa zachovávať jednotu ducha vo zväzku pokoja. List Efežanom 4.3 Potom hovorí o daroch, ktoré sám Ježiš dal cirkvi. Apoštolov, prorokov, evangelistov, pastorov a učiteľov. Ich zodpovednosťou je budovať cirkev, ktorá má špecifické poslanie kým všetci nedospejeme k jednote viery a poznania Božieho Syna v dokonalého človeka, ktorého mierou dospelosti je plnosť Krista. List Efežanom 4.13 naše poslanie alebo cieľ sa nejako nelíši od poslania rannej cirkvi. Byť jedno a následne odhaľovať Božiu veľkoleposť, slávu. Neexistuje žiadna iná cesta. Naša generácia sa musí zjednotiť vo viere a v poznaní. Jediná cesta k skutočnej jednote sa nejako neodlišuje od jednoty medzi Ježišom a učeníkmi. Poslušnosť voči Božiemu slovu. Zamyslíme sa nad tým. Izrael porazil Jericho, keď boli ako národ zjednotený. Počas vlády kráľa Šalamúna bol izraelský národ neporaziteľný a jednotlivci žili úspešné a spokojné životy, čo zažilo len málo generácií, a to preto, lebo boli ako národ zjednotený. Nájdeme aj ďalšie príklady, ale myslím, že podstata je nám už jasná. Na druhej strane vidíme, že keď Pavol adresoval duchovný kryptonit v Korinte, začal slovami. Predovšetkým totiž počúvam, že keď sa schádzate v cirkvi, vyskytujú sa medzi vami roztržky. Prvý list Korintianom 11.18a. Je zrejme, že neboli jedno. Vyvstáva teda otázka, čo im bránilo v jednote. Bolo to ich flirtovanie s kryptonitom, ich neposlušnosť voči Božiemu slovu. Nejako sa to nelíši od Achanovej neposlušnosti voči Božiemu slovu, čo spôsobilo, že Izrael už viac nebol jedno. Nebol neporaziteľný národ pri útoku na Aj. Pavol potom ďalej hovorí niečo, čo sa zdá byť priam nelogické. Do istej miery tomu aj verím, veď musia byť medzi vami aj roztržky, aby sa ukázalo, kto z vás sa osvedčí. Prvý list Korintianom 11.18b Prečo je dôležité, aby boli uznaní tí, ktorí majú Božie osvedčenie? Odpovedie je veľmi dôležitá pre vydláženie cesty k jednote vo viere a poznaní. A to je rovnako dôležité ako poslušnosť väčšiny a v Achanovom prípade odhadlenie jeho neposlušnosti pre dobro a poslanie celého Izraela. Tak ako bolo dôležité, aby bolo 120 neochvejných poslušných učeníkov oddelených od 380, ktorí si išli svojou cestou, tak isto to bolo dôležité aj pre církev v Korinte. Poslušnosť väčšiny a neposlušnosť niektorých musela význať svetlo. Ak by sa tak nestalo, cesta k jednote by bola zablokovaná a zabránilo by to Božej sláve, veľkoleposti, aby sa zjavila v Korinte. Bolo tiež dôležité priniesť nápravu nevinným osobám, ktoré neboli neúctivé k Večeri Pánovej, ale samé trpeli. Boli slabí, chorí a predčasne umierali pretože niektorí sa správali neúctivo. Pavol si bol vedomý, že je dôležité, aby sa jednota stala prioritou. Vedel, čo sa stalo v Jeruzaleme, Samárii, Antiochii a ďalších mestách, ktoré boli úplne ovplyvnené Božou veľkoleposťou. To je dôvod, prečo nielen prosil o jednotu v Korinskej cirkvi, ale tiež naliehal na to isté pre veriacich v Efeze, Filipách a Koloseji. Rovnako nalieha na nás, na všetkých dnes, aby sme boli jedno. Z Ježišovho príkladu vidíme, že neexistuje iná cesta k tejto jednote, len ako je poslušnosť voči Božiemu slovu. Väčšie. A čo dnes? Jej jednota viery stále našim cieľom? Dovolte mi, aby som sa na začiatok zdieľal s mojim zážitkom na modlitbách, na ktoré nikdy nezabudnem. Veľmi jasne som počul tieto slova. Synu, Kniha skutkov a poštolov sa bude javiť ako detské predstavenie oproti tomu, čo sa chystám urobiť cez církev pred príchodom môjho syna. Bol som v šoku. V skutočnosti som tomu neveril. Namietal som slovami, odče potrebujem tri rôzne biblické state z písma, aby som tomu uveril. Zaujímavé bolo, že som nepocitoval nespokojnosť, keď som o to požiadal. Máme predsa všetko skúmať, pozri prvý liste Saloničanom 5.21 a vieme, že každá výpoveď bude postavená na výpovedi dvoch alebo troch svetkov. 2. list Korintianom 13.1 V jednej pasáži, na ktorú ma nasmeroval, sa píše Lebo takto hovorí hospodin zástupov Ešte raz po krátkom čase zatrasiem nebom aj zemou, morom aj suchom a zatrasiem všetkými národmi a príde žiaducné všetkých národov a naplním tento dom slávou, hovorí hospodin zástupov. Väčšia bude sláva toho posledného domu ako tamtoho prvého, hovorí hospodin zástupov. A na tomto mieste dám pokoj, hovorí hospodin zástupov. Hageus 26 až a 9. Niečo z histórie. Izrael bol v zajati už mnoho rokov, z počiatku pod vládou Babylona a neskôr Perzie. Boh dal do srdca kráľa Perzie, aby prepustil Židov, ktorí sa túžili vrátiť do svojej vlasti a znovu postaviť chrám, ktorý Nebuchadnesar a jeho babylonská armáda zničili. Mnohí sa vrátili do svojej vlasti a rekonštrukciu chrámu začali značením, ale nakoniec stratili záujem kvôli ich osobným záujmom a odporu miestných obyvateľov. Na obnovenie jednoty a túžby po stavbe Božieho chrámu boli potrebné proroctvá Hageusa, Zachariáša a ďalších vodcov. Najdôležitejšou otázkou však je, či mal prorok na mysli chrám, ktorý nakoniec postavili, alebo nejaký iný chrám. Neskôr Ježiš povedal, že zbúrajte tento chrám a jeho za tri dni postavím. Evangelium podľa Jána 2.19 Aj napriek tomu, že stál uprostred fyzického chrámu, nehovoril o ňom, ale skôr o chráme jeho tela. Vieme to isté aplikovať aj tu, Biblické komentáre a historici uvádzajú, že fyzický chrám, ktorý bol znovu postavený po 70 rokoch zajatia Izraela, neprevyšoval veľkoleposť Šalamúnovho chrámu ani vo vzhľade, ani v zjavení Božie prítomnosti. Dokonca ani o niekoľko rokov neskôr, kedy Herodes zvelebil vzhľad chrámu, nebol chrám považovaný za veľkolepejší ako za čias Šalamúna. Keď Šalamún zasvetil Bohu fyzický chrám, Božia sláva bola tak veľká, že hustý oblak naplnil budovu a kňazi nemohli pokračovať vo svojej službe. História nepotvrdzuje, že by sa niečo také dramatické stalo v obnovenom chráme. Farizei nepochopili Ježišove slová o zničení a znovu postavení chrámu za tri dni, pretože predpokladali, že ide o fyzický chrám. Ak by sme sa aj my obmedzili na Ageusovo proroctvo na fyzický chrám, tak isto by nám unikol význam jeho slov. Na aký chrám sa teda odvoláva, a v akom časovom období. Pavol hovorí, a zdá neviete, že ste chrámom Božím a že vo vás prebýva Boží duch? 1. list Korintianom 3.16 Ten istý duch, ktorý naplnil šalmunov chrám, žije v nás. Kolektívne. Osobne verím, že o tomto chráme hovoril Ageus a církev je posledným domom, jeho sláva, veľkoleposť Božej prítomnosti a moci je väčšia ako sláva predošlého chrámu. Pavol píše, Veď ak je slávne to, čo je pominutelné, o mnoho slávnejšie je to, čo zostáva. 2. list Korintianom 3.11 Zamysli sa nad slávou, veľkoleposťou a mocou, ktorá je zjavená v starom zákone. Mojžišova tvár tak žiari veľkou božou nádherou, že mu cez tvár musia dať závoj, aby ju stlmili. Ako náhle je svetostánok postavený, božia prítomnosť sa prejavuje tak silno, že sa k nej nikto nemôže priblížiť. Ako náhle Šalamún postaví a zasvetí chrám, naplní ho až taká veľká Božia prítomnosť, že kňazi nemôžu pokračovať vo svojej službe. Prítomnosť Božej slavy bola úžasná. Skutočne úžasná. No podľa Pavla, lebo to, čo bolo raz slávne, stratilo svoju slávu pre vznešenejšiu slávu. 2. Korintianom 30. Ale o aké časové obdobie ide? Hovorí Ageus od začiatku cirkvy až po jej koniec? Inými slovami? je to odčia z Ježišovho na nebo vstúpenia až do jeho druhého príchodu? Pozrite sa znovu na Božie slova, ktoré napísal Ageus. Lebo takto hovorí hospodin zástupov. Ešte raz, po krátkom čase zatrasiem nebom aj zemou, morom aj suchom a zatrasiem všetkými národmi a príde žiaducné všetkých národov a naplní tento dom slávou, hovorí hospodin zástupov. Ageus 2.6 až 7. Sláva, o ktorej hovorí, sa vyskytuje v časovom období, počas ktorého sa vyskytne chvenie. V liste Hebrejom nachádzame potvrdenie. Jeho hlas vtedy otrasol zemou, teraz však slibuje, ja ešte raz zatrasiem nielen zemou, ale aj nebom. A toto ešte raz naznačuje premenu toho, čo je otrasiteľné, lebo je stvorené, aby ostalo to, čo je neotrasiteľné. List Hebrejom 12.26.27. List Hebrejom bol napísaný roku 68 nášho letopočtu, dávno po udalostiach, ktoré som citoval v predchádzajúcej kapitole. To znamená, kedy chorí ľudia naplnili ulice Jeruzalema, mesta prichádzali k pánovi, celé regióny počúvali Božie slovo a tak ďalej. Preto sa nemôže toto zasľúbenie v liste Hebrejom týka časového obdobia knihy skutkov, ale skôr budúcnosti, času konca, keď bude zatrasené celé stvorenie. Toto zažije nová generácia, ktorá uvidí návrat pána Ježiša Krista. V písme vidíme celkom jasne osvedčený model. Boh vždy zachraňuje to najlepšie na záver. Lepší je koniec veci ako jej začiatok. Kazateľ 7:8 Ježiš poukazuje na tento model, keď necháva to najlepšie víno na záver na svadbe v káne Galilejskej. Neskôr prehlasuje, že ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, ktoré ja konám, a bude konať ešte väčšie. Evangelium podľa Jána 14.12. Prečo by väčšie skutky mali prísť potom, ako Ježiš vystúpi na nebo? Pretože vždy zanechá to najlepšie na koniec. To isté platí aj pre církev. Jej koniec bude lepší ako jej začiatok. Kniha skutkov a poštolov poukazuje na jej pozoruhodný začiatok, takže si môžeme vôbec pomyslieť na to, že by koniec doby církvy na zemi bol menej slávny, menej mocný, menej vplyvný ako jej začiatok. Pamätaj na to, že Pavol dôrazne hovorí, aby sa vaša viera nezakladala na ľudskej múdrosti, ale na Božej moci. A Božie kráľovstvo totiž nespočíva v reči, ale v moci. List Moc je obrovský aspekt toho, ako Boh zjavuje kráľovstvo na zemi. Obnova. Je viacero odsekov v písme, ku ktorým má Svetý Duch v ten deň viedol, ale jedno je jasné z tých, ktoré som už s vami zdieľal, a to je, že vízia nás veriacich sa musí rozšíriť. Dokonca by mala prevyšovať to, čo čítame v knihe Skutkov a poštolov. Zaujímavé je, že duchom svetým naplnený apoštol Peter hovorí, aby poslal predurčeného vám Krista Ježiša, ktorého však musí prijať nebo až do časov napravenia všetkého, o čom hovoril Boh skrze ústa všetkých svojich svetých prorokov od veku. Skutky apoštolov 3.20.21 Pozrieme sa lepšie na tieto slova. Poprvé, Ježiš musí zostať v nebi, kým sa niečo stane. To znamená, že sa nemôže vrátiť, kým sa nestane to, čo nám zasľúbil náš otec. Aký je to sľub, o ktorom hovorili aj proroci? Ide o obnovu chrámu. Inými slovami, nádhera, veľkoleposť, bohatstvo, hojnosť, česť a majestátnosť Boha už nebudú na svete nedostačujúce, pretože sa zjavia v plnosti a prostredníctvom jeho chrámu. Deje sa to už teraz? Je církev tak mocná, že vidíme celé mestá alebo regióny, ktoré prichádzajú k spáse? Vidíme, že nemocnice sú vypraznené? Vidíme, ako sa otvárajú slepé oči, ako ľudia zmrzačení od narodenia znovu skáču a chvália Boha? Trasú sa budovy z moci našich modlitieb. Vidíme takú hojnosť medzi službami a cirkvami, že nezažívame nedostatok zdrojov na zasiahnutie stratených v žiadnom národe. Jednotlivci v cirkvi nemajú žiadne potreby. Môže to byť dôvodom, prečo sa prorok Ageus pýtal, kto ostal medzi vami z tých, ktorí videli tento dom v jeho prvotnej sláve? A ako ho vidíte teraz? Či sa nezdá vašim očiam ako holé nič, Hageus 2.3 Hageus sa to pýta ľudu, ktorý pred ním stál, ale rovnako sa to pýta hospodin dnes nás. Buďme úprimní. V porovnaní s knihou skutkov, jeho zjavná prítomnosť, ktorú zažívame, sa teraz dá našim očiam ako holenič, ak to jasne nevidíme, nebudeme sa zanietene usilovať o to, aby bola jeho veľká moc obnovená v cirkvi namiesto toho sa uspokojíme s cirkvou tak bezmocnou, ako doteraz zostala. Môžeme si dovoliť tolerovať nedostatok jednoty, ktorým nás súžuje kryptonit? Prosím, počujte, čo sa snažím povedať. Musíme sa neustále usilovať byť jedno v ňom a to môže nastať len skrze vieru a poslušnosť voči jeho slovu. Teraz, keď už jasne vidíme, kam máme ísť, potrebujeme zistiť, čo je našim kryptonitom, ktorý bráni nášmu pokroku ako jednotlivcom, tak aj spoločenstvu veriacich. Aplikácia Kým neuvidíme, čo všetko je možné, nemôžeme byť spokojní s tým, čo sme prijali ako normálne. Ale teraz, keď si si prečítal túto kapitolu, vieš, čo je možné, takže musíš čeliť jasnému rozhodnutiu. Príjmeš oslabený a bezmocný život s obmedzeným vplyvom, ako ho väčšina cirkvi pozná, alebo uchopíš celoživotné úsilie o život v moci, ktorý sa vyznačuje plnosťou a veľkoleposťou Ježiša Krista. Nemôžeš konať a napredovať, kým si nebudeš istý, že je to naozaj možné. Bez skutkov budeš žiť pomerne bezmocný. To znamená, že prvým krokom ku skutkom je veriť Božiemu slovu a prijať jeho víziu pre svoj život. Oprava. A prijať jeho víziu pre tvoj život. V liste Efežanom čítame, že Ježiš nás očistuje svojimi slovami a naše slova môžu priložiť ruku k dielu. Napíš si vyznanie o živote v moci, do ktorého ťa Boh povolal. Niečo ako Ježiš ma naplnil duchom moci, aby som mohol zmeniť tento svet. Alebo Božia veľkoleposť sa vynára z môjho vnútra, aby som sa vystieral k strateným. Alebo som pomazaný aby som ovplyvňoval svojich rovesníkov a premienial svoje pracovisko. Začni prehlasovať tieto pravdy nad sebou každý jeden deň a sleduj, ako tvoje sebavedomie k skutkom bude narastať každý deň.